No, takže čaute pri dnešnom videi. Dneska som si vybral Shadow Fight 2 a cez noc som to trocha hral, takže som si to troška povylepšoval a môžeme sa pustiť do prvého kola. Ideme do menu, zapneme si hudbičku, dáme hudbičku. Ideme na survival a pustíme sa do toho. Kámo, hudbička ide? Nejde mi. Zabudol som ju zapnúť. Tak nezapíname. Kurňa. Hej, troška som mu dal. Tam máš. A trocha ma dal. Potom, keď dáme tohto, dáme chvíľočku prestávku a ďalšie video bude aj s hudbou. Nie. Ti poviem, keď zomrem. Ešte som zatiaľ nezomrel. No dúfam, že za chvíľku. Tento by ho mal dostať. To nemôže byť krátke video. To musí mať aspoň 5 minút. Pekne. No, takže sme ho dali. Ideme na ďalšieho. Som zvedavý, ktorý bude ďalší. Tento je príliš silný, tohto neviem nikdy dať. Ako vidíte tento? A odhodil mi zbranie. Nemám zbranie? Ale pomaličky ho dávam. Pôjde možno k zemi, ale to neviem naisto. Už ma dáva. Teraz dávam ja jeho. Poď. Hej, trafili sme mu medzi nohy. Podrazili sme ho. Teraz mu zatneme. A je dead. A chcete, lajknite. A Dajte uvidíte. odber. Keď bude dislike, tak vám natrhneme kanál. Mier. A už mám trojzubce. A lajknite to, lebo toto sa stane aj vám. Toto je hard už, to je hard. Takže na to pozor. To už som v poslednom leveli. Náš ninja ho dal. Ja som Shadow, ty debil. Ja viem. Že to je posledné kolo, Rick. Wow. Ej, kebyže ho... Sme ho trocha prepichli. Ej, dal ma. Podrazil mi nohy. Teraz ja jemu. No. Veď sa zohni a daj mu podraz. Asi ma dá, kamo asi ma dá. Keď ty tým tabletom furt hýbeš, ja neviem kamerovať. No, som dead. Takže za
Za chvíľku bude ďalšia